Takže čaute ľudia, ja som Erik a dneska tu budem s Leom. Takže ahojte ľudia, dnes ja som Leonard a dnes tu budem s Erikom. Erik, môžeš vysvetliť pravidlá? OK, takže dneska ja vlastne budem robiť Leovi nejaké challenge a keď ich on splní, tak ja budem môcť, tak ja mu dám proste nejakú odmenu za to. Dobre. Keby ste sa náhodou pýtali, prečo mám kamenné veci, tak som proste blbý a ešte pred začiatkom tohto natáčania sa mi to omylom vyplo, takže GG. No počkaj, chcem ti niečo ukázať, kúkaj. Stoj na mieste. Daj mi nejaký darček. OK, dám ti darček. What? Ja som mal tento kladivo toto. Nový. Ja som mal to za kladivo. Na jeden hit, toto je skvelé. Počkaj, nie je tam ďalej vesnica? Tam je ten rúžový bajom. Ježiš, To je... Judovca, zabijem Ja som myslel, že to je nejaký ten... Oni... Ako sa to volá? Tí, čo majú tú väžu, pillagerovia. Že je to jeden z tých takých, čo má tú sivú toto, čo vyzerá úplne ako vesničan, len má takú sivú oblek, alebo čo to je vôbec. Ja si tu zoberiem nejakú vec. Dobre. Tu si... Dobrý deň. Počkaj chvíľu, ja skontrolujem ešte, či je obťažnosť normálna. OK je. OK. A mi mizne Hunger Bar, pomoc! Ja lezem na nejakú horu, whatever, ja neviem kde. OK. Tu máš snežíček. Snežíček? Malý mrazíček. Ne, to si robí srandu. Počkaj, to si tu ty dal, alebo? Čo? Tak toto si tu ty nedal. Len ja som... Čo myslíš? Keď sa prepadnem snehom. Skáčem. Ja mám teraz neviditeľnosť? Ne, ja som hovoril, že sa neprepadnem snehom. Dobre. Počkaj, ty máš neviditeľnosť, hovoríš? Jo. A som práve za tebou. Ja ťa mám na prúde, vole. A jo? Čo? Že si hovoril, že čo to je nado mnou. Ty vole. Už začí... Ne, bro. Ja som nevedel, že to ide tak moc. Ja mám 1,5 srdiečka. Kámo, tak rýchlo, tu máš ovce, tu zároveň už ide aj noc, takže rýchlo si urob posteľ a zjedz aj nejaké meso. Ja sa potrebujem nájsť, lebo mám... Koľko mám Hungry Barov? 4 Hungry Bary mám preč, takže... Ja potrebujem nájsť nejaké ovce. Tam je. A nehovoril si náhodou, že mi budeš dávať nejaké darčeky? Že... Ja, budem, práve som sa chystal ti jeden dať. OK. Proste mi to vždycky vyhoď nado mňa a... Alebo mi to... Máš to za sebou? Máš to za sebou? Musíš nájsť. Tak túto máš, vole, tam kde je ten rybársky prúd. Je zlaté jablko. Tak, a teda ovcu už nevím. Koľko máš vlny? 2. 2, tak potrebuješ ešte tretiu. Ja tam vidím dyne. Tie sú mi síce úplne k ničomu, ale... Ale zober ich pre istotu, lebo dá sa z nich urobiť jedlo, ale potrebuješ na to cukor a tuším aj papier, neviem čo tam bolo, ale cukor a tu tie kvitku. OK, a choď rýchlo nájsť. Už sú tam kostlivci, takže rýchlo. Videl som tam pána Skeletona. Mám 1 srdiečko. Pani Skeletona, rýchlo, zdrhaj. Ja premýšľam, či nezjem to zlaté jablko. Kámo, to si šetri, musíš nájsť, tam je creeper, mimochodom. Malé, zjedz to jablko, je tam malý zombík. A už nejde za tebou, OK. Prosím, zjedz to, rýchlo a bežím.
Bež normálne. Kámo. Ja bežím niekde preč. Kámo, čo máš za efekt? Ja neviem. Ja utekám strašne rýchlo. Ne. Ja bežím iba rovno. Tam je creeper. Ja neviem, ako zoženiem tú vlnu. Oh my god, vidím Endermana. Čus, bro. Si to som mu sa pozeral do očí. Máš šťastie, že máš takého dobrého kamaráta, že som ti dal východ slnka. Ja som tam videl ovcu na kopci. Tak idem za ním. Veď tu sú rovno dve. Tu je jedna, a tam je druhá, tuto. A tu je sa pre tebou schovala. Dobre. Decraft. Máš tu jeden. Kamo, ja som za tebou priamo. To je... Tak to je sus. Čo máš za efekt? What? Počkaj, vykraftím si posteľ a hneď sa pozriem. Modré bublinky za tebou toto. Mám, počkať, ako sa to volá. Ja neviem, ako sa to volá. Toto oné. A absorbícia. Počkaj, Počkaj. What? Tak ja dúfam. Kámo, to vystreluje, ja ale. mám jedno srdiečko. Ja sa musím dohýlovať. Aha, tak ja radšej si už nebudem. Kámo, to je malé prasa, kúkaj. Nechceš si ho zobrať? Malé praso, tak to zabijem. Ne? Ona nie je zničiteľné. What? Počkať. Dal som mu nejaký. To ono keď je v tráve, tak ho vlastne nemôžeš zabiť, lebo ty klikáš vlastne na tú trávu. Koľko máš srdiečok vlastne? 5, 4,5. 4,5. Toto som už bol, ja som robil kolečko odtiaľto, no. Jo. What? Mám ťa na prúte. What? Takže... Ja som ťa, kámo. Ja si idem na ťa... Idem sa teleportovať na teba. Ja sa nebudem vyjadrovať. Ja som mu zabral takou absurdnou smrťou. A našťastie sa nadstavil kým inventory, takže nám to je všetkým úplne jedno. Kamo, ja ti urobím také prekvapko. Tu bola jaskyňa, nie? Tak nie, asi. A tam Kamo, ja ťa neviem nájsť. Ja som mu spavnul hneď. Tak počkaj, tak ja sa zabijem. Ja som išiel do tej jaskyne, idem ťažiť. Asi. Nejaké želiesko by sa mi určite hodilo. No som nesťažoval, akože. Prečo to je šíp? Kamo, to ty ma hituješ? Nie, ja som teraz vlastne idem za tebou. Počkaj na mňa, prosím ťa. Ja som v tej jaskyni, takže už GG. Tu není žiadne železo. Vy asi nevidíte nič na kamere, ale ja trošku vidím. Takže... Ne, kamarád je tu. Aký? Ja vidím, aby diváci niečo aspoň videli, dám ti stack torčiek. Dobre. Idem sa prekopať za tebou. Kamo, počkaj. Aha, tu si. Tak počkaj, dám ti stack torčiek. Idem sa prekopať za tebou. Ja mám 3 srdiečka, dáš mi prosím ťa nejaké jedlo, pos? OK, dám ti. A počkaj, nemusíš, mám nejaké jedlo. OK. Tak rovno dobre, ja ti môžem urobiť. A dáš mi kbelik vody, chcem urobiť pre divákov.
Čo? Ja nechcem, aby skeletón zabil. Že dáš mi kvelík vody, aby som mohol skočiť v water bucket pre divakov. OK, ale potom mi dáš ten kbelík. OK. Chcem to robiť Kde mám toto? v stylu takzvané. Bro, aby toho Kamu, skeletóna ja som... je otravný. Bro, kde je? Ja ho reálne nevidím. Bro, kde je ten skeletón? Tuto. Ja ti pomôžem trošku. To skeletóna chytím na udicu. Viem ho chodiť. OK. Skeletón je out. Dobre, ja sa musím dohealovať. OK, idem ti dať water bucket. Water bucket, water. Oh. Kamu, ja som ťa Water podkopal. bucket. Ja ťa podkopal. Water bucket. Tak niečo. Water bucket. Ale počkaj, Leo. Čo? Aby diváci už nemuseli dlhšie čakať, tak ti urobím rovno prvú challenge, čo bude taká easy. Čo? A počkaj. Prečo tu dávaš bedrock, brosky? Aby si zatiaľ tam nemusel ísť. A potom to zničím. Takže takto. Ja obskoky absolútne neviem, ti chcem povedať, ale... A tam nebude obskok, to som tam iba dal, aby si tam nešiel. Keď spadnem dole, tak môžem dať water bucket. Môžem? Tak to bude toto, to bude jasné. Dobre. A budem v ruke držať water bucket. Tu máš, poď. Ja tam nevidím. Ale minule si to išlo, keď som ti dal kámo 4 obskoky za sebou. Nie 4 obskoky, 4 krát... Čo hovorím? Dal som ti proste 4 takéto skoky, 4 blokové. A ty si to dal na prvýkrát. Takže je to celkom... Bro, ja som to dal, len som proste iný. Ja som to videl, dám ti teraz odmenu. Dobre. Bro, neníš ten bedrock podo mnou. Idem pomaly dole. Ok, ja tu zatiaľ zničím. Idem pomaly dole, bro. Lebo skoro pol srdiečka. Dáme creeper. Bol srdiečka. Dám ti počkať. Bro, teraz musím... Dám ti odmenu. Dám ti odmenu za ten oný. Neskáč. Neskáč. Dám ti odmenu za ten oný. Yes! Rýchlo musíš teraz skočiť dole. Máš tam vodu. Jo. Teraz by si to nedal dole. OK. Vidím. Kamo, tu je... Ne, kamo, ty vyvoláš Wardena. Ne, tak mne je jedno. Kamo, vyvolaj Wardena. Kamo, to nemôžeš zničiť, to tiež bloky. Ja nemám bloky. Nepomôž mi nejako. Počkať. Nemal by sa spavnúť. Ja ho zničím. A nič sa nestalo. Kamo? Sorry trošku. Asi som za chvíľku vyvolal Wardena. Ne. Iba možno. Ne, mám pol srdiečka, po mne ide Spiderman, choď preč. Choď preč, Satan. Satan. Choď preč, Satan. Creeper za tebou. Ja. Lulu. XPčka. Ja sa fakt... Ja som reálne 2-krát zomrel v videu. Tou istou smrťou. Tou absurdnou smrťou. Oh my god, ja idem späť dole. Čakám ťa v tej jaskyni. Dobre. Daj mi Kámo, ty si... Moc tvrdo na zem si dopadol, šefraj. Moc tvrdo. I to zlého Games dopadol moc tvrdo na zem. Wow. To je fakt neskutočný fyzik. Wow.
Fyzik. Come on. Dám ti teraz. A ty si tam. Tak stihnem. Tak nič, bro. Ja som si myslel, že tam je voda. Idem ti zatiaľ nachystať ďalšiu challenge, pokiaľ ju dáš, tak... Pokiaľ ju dáš, tak si signálová. Dobre, idem dole. Taran o 2000 rokov neskôr. Bro, ja som sa znovu zabil. Ja som fakt... Dobre, nebudem sa vyjadrovať. Keď teraz znovu zomrem cestou dole, tak ja už fakt neviem. OK, máš tu ďalší parkour. Neviem rozprávať. Parkour. Bro, je tam dole voda? Lebo vieš čo, je tam water bucket, aby to bolo video také skibidi. Ty si tam načul! Ale položil som tú vodu. Tak nepoložil. What? Dobre, ja som spavnul to tak. GG Alkane. Ne, ja som... Bam. Dobre. Trošku som ti to tam osvetlil, aby sa nechumelilo. Dobre, ja si dám dole vodu, lebo ja ináč nezojdem. Dole, ti hovorím. Neradil by som ti dávať dole vodu. Prečo? Voda a láva nie sú dobrý priateľ. Tak akože, môžu sa stať priateľmi. Čo keď A vidím železo. Ha! Aha, tá voda vysušila. Ja som najväčší inteligent. Jasne, som inteligentný. Máš tam ďalší parkour. Dobre, to dole. Len železo, tak som si hovoril, že... potrebujem železo. Ty používaš ako stavebné bloky tieto dyne. Jo. Robíš si srandu do mňa. To je lavička, vidím. Tu som tam zlial ja. Jo, a tu máš rovno ďalší parkour. Bro. Takže. Tu máš parkourček. Tuto máš schody. Kde sú prosím ťa? Aha, tu sa ide. Dobre, tak. To bolo najviac easy treba. Daj mi o mnohom ťažší. Tak OK. Toto je easy, broske. Počkať. Ne! No to fakt už nedávam. Leo, chvíľočku počkaj, OK? Dobre. Tu je zlato, vidím. Ty sa utopíš. Bro, ty si mi tu zastavil cestu? Bro. Dobre. Mám tomu veľký slime. Kde je veľký slime? Čus? Ne, nevidím slimeov. Ne. Čau, ja idem preč. Ja odmietam tu byť. Okay. Odmietam. Keď ja skočím do lávy, tak ja už fakt neviem. Dal som ti tu trošku pomoc. Keď ja skočím do lávy. Hej, keď to tam tlačím, tak som Sigma. Tak nič. Tak nie som Sigma. Bro, ja som ten najhorší hráč Minecraftu, treba. Vieš čo? Ja idem proste preč, ja idem niekde na výpravu. Počkaj na mňa, vole, musím za tebou ísť. Dobre, ja sa vyspím, lebo je... Tuto, aha, ty musíš tiež spať. Tak ja si tu vybalím
Vieš čo, ja dojdem za tebou a vyspím sa u teba. Dobre. O 2000 rokov neskôr. Wow. OK, ideme sa vyspať. Tu furt není. Ja už som pri tebe, len sa idem vyspať. Daj si sem svoju milovanú posteľ. Chcel som sa vyspať na strome. What? Chcel som sa vyspať na strome, ale zistil som, že sa posteľ nedá položiť prečo si prišiel na moje posteľ? Na toto. Ne, uhni, Erik. Teda, Zobík, bože. Vypadni! Reálne tu je Zobík, ktorý drží sapling. To si robíš srandu, že sapling. Dobre, poďme spať. OK, poďme. Španie počašenosti. Dobre. Tak ja idem... môžem z neho dostať tú helmu? Kde je ten skelet od brosky? Tam je. Bra. Ne, yes. Dostal si z neho luk. A nejaký šíp je? Jeden šíp. Choď vedľa. Máš tam, ešte sú tam kosti a toto. Kosti si nechaj, môžeš urobiť bolný a máš čas. Tak, kam ideš? Urob si tu niekde domček. Dobre, ja si tu urobím domček, len sa musím naťažiť 20 miliónov dreva. Celý tento lesík vysekaj, vole. No. OK, tak ja si tu počkám. Kam ja mám pre teba takú skvelý prank. Lebo to je proste nuda, tak... OK. Už si zapamätal. Takže. OK, takže... Brosky, kde si? Ja som tuto. OK. Mám krásnych 48 dreva a idem si z toho postavať nejaký mini domček. Kde by som si ho tak postavil? Kde je pekné miesto? Ptákopisk. Takže sa to řekne česky ptákopisk. Vieš o tom, že ja som raz pozeral jedného youtubera, čo robil taký lifehack do Minecraftu, že zoberieš tieto slnečnice a dáš na ne koberec a oni, keď pôjdu po tebe zombíci, tak sa ti vlastne oni, keď sa nebudeš hýbať, tak oni sa ti začnú točiť, tie zombíci na tom. Proste tu budú robiť Beyblade. Jo. OK, to je najviac divný livehack, ktorý som videl. OK. Máte na prutu. Prečo máš na prutu? Radšej by som si byť tebou nastavil spawn point. Najprv. Dobre. Daj si tam postav a nastav si spawn point. Ja si postavím krásny domček. Nastav si spawn point. Bra. OK. Bra, ovíčka. OK. Ovečka RIP, napíšte do komentárov Rest in Peace. Napíšte F do chatu. Takzvané. Ne, brosky. What? Ja. To je kúzlo. To je penny, baba. To je takzvané kúzlo. A budem mať malý domček, ja tam nebudem mať veľa vecí. Domecek. Takzvaný ruský domecek. Ruský. Prečo práve ruský? Ruský dom? To akurát vystačilo. Wow. Potrebujem ešte strechu, takže to nevystačilo.
Wow. No taký nápad, že ja si urobím steny z tohto a budem to nejako miešať. Ja už mám vlastne Night Vision ako. Kámo. Pardon. Leo, ja ti niečo poviem. Čo? Niečo, ja teda pošlem ti niečo. Dobre, schválne. Čo som našiel. Môžem to ukázať na YouTube, alebo to dostaneš žltý dor. Tam radšej asi nie. Dobre, tak. Čo som teraz pri tvojom baráku som našiel niečo. Čo si našiel? Ty možno už vieš asi, čo myslím. Kúkni sa na WhatsApp. CZ Enderman. Kúkni sa na WhatsApp. To je hrozné. Ja sa raz môžem pozerať na WhatsApp. Ok. Bro, ja vidím, čo máš v ruke. Grapa, broski, skibidu Lewandowski. Lewandowski. Skibidi Mbappé. Áno, skibidi Mbappé. Subway McFrappe. Ok, to je cringe. Subway McFrappe. Skibidi Mbappé. Subway McFrappe. Skibidi Mbappé. Broski, choď preč. Bro! Kámo, ja som si zastavil pokiaľ bedro. Dobre, spínčaj. Pádam. No ja to urobím takto, lebo ja som inteligentný muž, takže to urobím. Takže to robíme takto. Bum, bum. Takže. Bum. Bum. Bum, bum. Ja teraz... Bum, dobre. Vyšlo to akorát. A vychádza to, že toto tu bude. Okay. Leo, ja teraz napíšem na túto tabulku, počkaj. Ja tu postavím takúto bedrokovú vecičku. A ja napíšem na tabulku, napíšem jedno číslo. Napísal som na tabulku jedno číslo a hádaj, aké číslo to je. 28. Nie, máš 3 pokusy. Pokiaľ neuhádneš na 3 pokusy, tak ti nedám tento železný krompáč. Počkaj, kde si? Daj mi nejako napovedať, či to je to menej 10, alebo viac ako 10. Je to medzi... Kamo, kúkaj, za tebou ide zombík. Je to medzi... Z neho ten chainhammer. Kamo, je to medzi 0 a 10. Štyri. Nie. Posledný pokus. 8. Nie, bola to 3. Bro. Fakt sa môžem pozrieť? Počkaj. Ne. Hell no. OK, už ide noc, tak mal by si sa ísť vyspať. Ja tu robím krásnu vec. Detailnú. Bum. Wow. Mám krásny mini domeček. Ja urobím jednu takú vec. Niečo si divnem. Ja tu budem mať tekvicu. Kde sa nám tekvicu? Ja si vykraftím koberec. Jo. To som si chcel vykraftiť. Ne! Ok, ja som fakt blbý. Bum. Mám tu kobereček. Bum. Tak. Mám tu koberco. To
To presne vystačilo obrovsky. Ja si ešte musím vykraftiť pec, takže nabrzo ide vyspať. Radšej by som išiel spať najprv. OK, idem spať. Kámo, ja som dal na teba bariéry. What? OK, idem sa vyspať aj ja. Uvu baka, susi baka. Skibidi. Mal by si urobiť. OK, idem sa vyspať. Radšej, aby sa nic nezobudilo, tak sa tu... Robím si tu dvere. Tak poďme spať. Bro, dvere! Bro! Najprv chod spať. Skibidi saka uvu baka. Bro, znič ten bedrock, lebo ja odtiaľ to nevidím. Dobre. Dáme sem dvere. Tak ja... Ale pozor, to nebudú jedny dvere, ale tre. Takže myslím, že by bol čas na ešte jednu challenge. Ako, bro? Čo je? Že ja niekde umiestním jeden bedrock v okolí tvojho baráku. A ty ho budeš musieť proste nájsť. OK. Myslíš, že je to ľahké, že ma budeš sledovať, ale nie. Bro, ty máš invis, ja ťa vidím, ale ako idú z teba tie bublinky, takže... Počkaj, teraz... What? Teraz neviem, kde si reálne. Oh, Creeper! Ahoj, bro! OK, už som umiestnil bedrock. Je to... Budem ti hovoriť teplo, zima. Teplo, teplo, teplo. Zima, zima, zima. Teplo, teplo. Je to zakopané niekde? Nie je to zakopané. Je to normálne položené. Teplo, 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 teplo. Zima, zima, zima. What? A vidím. OK, hovoríš. Teraz ti dám jednu špeciálnu vec. A môžeš... Máš meč? Jo, kamenný iba. Tak, OK. Tak ti dám jednu takú. Idem ničiť bedrock, takže ľudia počkajte 2 miliardy rokov a ja sa vám ozvem. Takže, čo ľudia, toto je Leonard z budúcnosti. Wow, vyťažil som to konečne po 100 miliardách rokoch. OK. Leo, nezdalo sa ti to iba? Nezdalo sa ti to iba? Poď sem. Ty si to asi nevyťažil. To sa to asi zdalo. Poď sem. To bol ten bedrock. Kde? Tuto. Ja som tu. Aha, ja mám vlastne. Tuto, kde je tá konvilka. Ničím. Iba sa to asi iba zdalo. Dobre, takže ľudia, ja sa vám ozvem o 2000 rokov, keď ten bedrock asi vyťažím. Takže, ahojte ľudia, ja som Leonard z budúcnosti a ja furt ničím ten bedrock a nedá sa mi zničiť. Už to ničím tak strašne dlho. Ja furt ťažím ten bedrock, to už fakt nemá cenu. Asi to už prestanem ničiť. Leo, kámo, veď už to prestaň, veď už 239 Minecraftových dní to ničíš. A ja už chcem s tebou konečne zase natáčať, tak už to prestaň ničiť. Ale ja nebudem, ja neviem rozprávať už. Kámo, tak dalo to za to, zničilo si to. To je neskutočné. Takže ľudia, potvrdili sme, bedrock sa dá vyťažiť. Wow, to je fakt neskutočné. Pre svaté. Ale iba za 239 dní. Jo. Wow.
skibidi. Ja idem do svojho milovaného domčeku. Wow. Tak Leo, tak ja ti idem dať tú odmenu. Vyhľadám to iba. Baka. Tak OK. Stojím Idem na dverách. ti to dať na konvílku. Zober. Napríklad. Dobre spí. Takto skačú opice. OK, tak. Urobím ti na testovací tento. Urobím ti testovací... Ako sa to volá? Čo? Testovacie toto. Ako sa to volá? Proste urobím ti to také jazierko. Okay. Otvoril L-ka môjho písmena. Alebo to znamená, že som L. Tak. Tak, a teraz si dám topánky. Prosím? Nasad si tie topánky a budeš boh, lebo budeš chodiť po vode. Oh my god, počkať. Kde je voda? Ja to idem skúsiť. Kde je voda? A ľudia, my sa s vami u tohto videa lúčime. Erik, môžeš povedať ahoj? OK, čaute, ja to idem obstúpiť. Pozdrav do kamery. Wow! Wow! Erik, mejte sa mi.